Vo svete, kde mačky a uhorky letia dolu na most. Hank, kuchárska mačka. Časostráž. Bove, polnočný grouper. Total Dramarama sezóna 4 epizóda 1. Courtmare. Najhorší koniec vôbec! Prečo? Čo sa stane, ak to urobím? Povedz mi! Povedz mi! Trickster uhorka Hank na ceste zachrániť svet. 1, 2, 3, 4. Ďalej nasleduje Cats vs. Pickles, september 2025, potom BFDI na Nickelodeone.